Ako si sa zoznámili s Terešou alebo s bývalou partnerkou? S bývalou partnerkou, akože s manželkou teraz. Na diskotéke. A podľa vás dneska je celkom málo diskoték. Ako by sa mali táto naša mládež zoznamovať? No, to ja už tieto veci vôbec neriešim. A mali si nejaké overené prúpovidky na ženy, že treba sa, čo s tým povedali, alebo čo fungovalo? Nie. A v tom vašom partnerstve, kto bol ten, kto urobil ten prvý krok? To bolo také spoločné, by som povedal. A podľa vás je potrebná taká tá zábava na to spoznanie sa, alebo teda to, aby tí ľudia boli spolu, alebo čo hovoríte na elektronické zoznamky, alebo teda sociálne siete? Ty vole, toto vôbec to neriešim, ale myslím si, že také zoznámenie určite, také četové na internete, si myslím, že to nie je také podľa mňa, ako keď sa človek stretne s niekým. Mm-hmm. Že tam podľa vás môže alebo nemôže preskočiť tá iskra pomyselná? Neviem, myslím si, že to, čo si píšu tí ľudia na tom internete, tak aj prikrášlia veľa vecí, takže si myslím, že to nie je také ako reálne, že sa človek vidí, ako si niekde písať mesiac, dva, tri. A keď tak pozorujete dneska, treba z decka, tak podľa vás tí chalani sú takí, že urobia ten prvý krok, alebo sa to nejako mení? Fúha, tak toto, myslím, že to takisto jednak jednej. Chalani ako aj babi. Ako sa zoznamuješ ty s kamarátmi alebo s kamoškami? No, to neviem. Nejak sa mi to podarí. A počúvaj, takých nových kamarátov si treba ako vyhľadávaš? Že niekedy pôjdem na ulicu a tam si niekoho nájdem. A ty si taký ten, čo osloví prvýkrát toho kamoša nového? Až tak nie. Tak ako si to potom podarí? To neviem. A počúvaj, a v tvojom veku už aj baví nejako oslovujete alebo komunikujete s dievčatami nejako? Nie. A čo hovoríš na internetové zoznamky? Počul si o tom? Áno. A? Skúsil by si to, keď už budeš mať svoj vlastný net, počítač? Áno. A nemal by si z toho strach? No, možno by som bol trochu nervózny. A čo by si od toho očakával naopak? No, zoznamenie sa s nejakým novým. A s kým? Taký, alebo čo by bolo také, že s kým by sa chcel cez takú zoznamku zoznámiť? S dievčatom. Aj by si mal také nejaké predstavy? Alebo čo by rozhodovalo, aby si jej prvýkrát napísal? To netuším. Fotka napríklad? No, neviem. Že najprv popísal nejaké osobe veci a také. Potom možno tak. A ako by si podľa teba overil, že tam nesedí nejaký pevný muž? No preto, to ja neviem. A že ako by si to overil, že je tam naozaj tá, ja neviem, babizňa alebo spolužiačka? Lebo podľa na konci, že či ťa napríklad, že prankuje alebo troluje, ale neviem, niekedy sa to nestáva. Ale je to, môže sa to stať. Ako si sa zoznamili so svojím terajším alebo bývalým partnerom? Na zábave. A mali si nejaké také, alebo ten partner mal nejaké overené veci, alebo že čo bolo taký ten impuls, že dáme sa dokopy, alebo teda budeme sa spolu rozprávať? Ja neviem. To je už dlho. A dneska by ste treba, keď sa vás ja neviem opýta vnúča alebo dieťa, že ako sa zoznámiť, alebo teda majú nejakú bariéru, čo by si im odporúčili? Tak teraz je iná doba trošku, tak určite si overiť toho človeka. Teraz je ťažšia doba, než bola niekedy, si myslím. A v čom podľa vás? Tak kadejaké nástrahy internetové a deti naletia na kadečo. A v čom podľa vás mali byť opatrní, taký najopatrnejší, že v čom by si, na čo najviac by si mali dávať pozor? Tak určite cez internet, ak ich niekto osloví, takéto veci, to aj vnúča tam vravíme. V tom ich, až im niekedy ideme na nervy s tým. Ako ste sa zoznámili so svojím partnerom, terajším bývalým? Môj manžel už bohužiaľ nie je na svete, ale bola som veľmi mladá ako študentka a zoznámili sme sa pri mojej profesii.
A teda tiež to bolo v takom tom kontakte, že museli ste sa vidieť, alebo ste sa zoznámili niekde na niekde? Bolo to tak, že vlastne keď hovorím, že to bolo cez moju profesiu, čiže prichádzala som s tým človekom ako častejšie, vlastne tie začiatky každý z vás vie, kto má partnera, že ako to je, že najprv je to len také, ako že vidím tam niekoho, dobre, tak je tam, nevšímam si to hlbšie, nepreberám to. A potom možno sem tam nejaké tie drobnosti alebo nejaké tie impulzíky, môžu sa potom akože najprv priateľstvo a potom to môže prerásť aj do hlbšieho vzťahu a nakoniec je z toho manželstvo treba. A čo hovoríte na také zoznamovanie cez internet? Počuli ste o tom? To na to som tiež, ako vám poviem, ako senior, že konzervatívne myslenie v tomto. Je to vlastne, by som povedala, dosť také problematické, lebo nemôžete vedieť, že kto je ten človek, ale aj keď ste s ním treba aj osobnom ako kontakte, nemusíte vedieť, že či je to tak, ako on to, viete, ako vám hovorí, alebo ako sa predstavuje. Je to na uváženie. Na uváženie. To je vlastne také hranie do určitej miery. No. A vyskúšali by ste takú zoznámku? No, určite by som to nevyskúšala. Nie, ďakujem. Ďakujem, to tedy nie. To nie. Tomto som dosť akože obozretná. Tak ako aj som obozretná v tých ponukách všelijakých, aby som sa nenahala nachytať na nejaké také akože ponuky od tých šmejdov takzvaných, hej, to v žiadnom prípade nie. V tomto sme my väčšina tedy, nemôžem to zovšeobecňovať, ale takže dáme si pozor naozaj. Ako ste sa zoznámili s terajším alebo s terajšou alebo s bývalou partnerkou? S bývalou partnerkou ma zoznámili ľudia, ktorí nás poznali. Iskra preskočila a fungovalo to, až kým nás život nerozdelil. A povedzte mi, že mali ste niekedy také overené typy, že čo na tie ženy funguje, keď ste sa zoznamovali, alebo... Nie, ja som bol v tomto smere veľmi taký babrák. Takže nechali ste to viac na tú partnerku? Ani nie. Ja ako... Cítil som to tak, že mať rodinu je rovnako veľký zmysel života, ako chodiť do práce a do školy. A prišiel moment v živote, keď som si uvedomil, že naozaj chcem sa oženiť. A tak som bol ako tá stará dievka, ktorá hľadala, ktorej už nezáleží na tom, aký je, ale kde je. Ale nie, srandujem, proste isté, že záležalo na tom, aby som mal taký pocit, že to partnerstvo môže mať zmysel a hlavne, že môže byť tá rodina. A to sa stalo, takže považujem sa za šťastného človeka. A teraz máte nejakú partnerku, alebo teda, ak sa môžem? Mám. A zoznamili ste sa? Mám 3 céry a mám 3 vnúčence. A to mi úplne stačí. A keď máte 3 céry, hovorili ste im niekedy do partnerov, alebo teda, ako sa zoznamili? Viete, ako sa zoznamili oni so svojimi partnermi? Tak isté, že som sa podozvedal, som sa všetko možné, ale úprimne povediac, oni neboli veľmi zvedavé na moje rady a každá si našla svoju cestu. Niektorej sa podarilo trošku lepšie, niektorej trošku slabšie, ale nechal som to na nich v podstate. A keby ste sa chceli dneska s niekým zoznámiť, trebárs, že už, ja neviem, dcery si poradia same s vnúčatami, tak chcete sa zoznámiť, ako by ste volili formu, alebo išli by ste, hľadali by ste tiež možno na internete, alebo... Úprimne vám môžem povedať, že keď som sa ženil, tak som manželke povedal, že žením sa prvý, ale aj posledný krát v živote. Bral som to vážne, hoci ona mi neverila. Ale beriem to vážne dodnes a absolútne nerozmýšľam nad nejakým partnerstvom. Nevylučujem, že s niekým sa trošku viac blížim ako s iným, ale aby som vytváral nové partnerstvo, to už, myslím, nie je pre mňa aktuálne.